motorizovaná špička, predný boj nemeckej kolónii na dvoch sajtkách, ktoré slúžili na prieskum. Prichádza k prepadu, k ostrej výmene, odvetnej palbe. Mali ste možnosť vidieť profesionálne zvládnutú obranu nemeckej jednotky. Kde pešia jednotka okamžite zalahla na pravú stranu do terénnej nerovnosti za korýto potoka a jednotka motorizovaná sa kryje za svoje motorky. Stredom teraz prichádza zvyšok nemeckej kolónie. Jedná sa o krátky kolopásový transalter SDKFZ 250, ktorý má za svojím ochranným štítom gulomečika s gulometom MG42 a pechotu z samotného autobusu Praga. Vybehli dve družstva nemeckých pešiakov, ktorí okamžite zalahli, zaujali obrannú pozíciu a pripravujú sú pozície pre ďalší protiútok. Vzadu za Nemcami bola cesta už nemožná ich ústup, pretože zozadu ich tlačila Červená armáda, ktorá postupovala na záhorie jednak od Bratislavy z juhu, ale aj cez priestor Plaveckého Mikuláša, kde prerážali kozáci Červenej armády, plievoví kozáci z 2. ukrajinského frontu z Lošonca, z Trnavskej strany, hrebeň Nízkych Karpát. Nemcom teda neostávalo nič iné, ako pokračovať ďalej, zlomiť odpor partizánskeho uskupenia, pokračovať krytý terénnymi vlnami, krytý obrdenými prostriedkami, proti ktorým bola palba pechotných zbraní neúčinná. Máme možnosť vidieť družstvo nemecké kryté za obrneným transportérom, ktorý im poskytuje ochranu pred nepriateľskými guľkami. Na pravej strane máme možnosť vidieť útok krídla nemeckých žemistov, ktorí boli špeciálne cvičení na likvidovanie miest odporu obrnených, opevnených, dobre bránených. Máme možnosť vidieť frontových profesionálov, ktorí si zažili možno rok, 2, 3 bojov na východnom fronte, ktorých velitelia po zvážení, že ten teda samotný útočník nie je natoľko silno vyzbrojený, že nebyl nad ich sily. Z ľavej strany sme mali možnosť vidieť vracajúcu sa nemeckú hliadku a maďarských honvedov, ktorí ostali počas prepadu v nedalekej obci a po zaznení prvých výstrelov sa prišli teda presvedčiť, čo sa deje pri železničnom priecestí pri moste a zapojili sa pri príchode okamžite z boku do útoku voči partizánskej pozícii. Takže máme možnosť vidieť, že profesionalita nemeckej brannej moci, ich skúsení velitelia preukázali svoje kvality a proti možno slabšie cvičeným, ale aj ozbrojeným a nemotorizovaným partizánom predviedli pomerne ukážkový útok z dvoch krídiel, ako aj čelne, a pričom veľké množstvo partizánov zlikvidovali pri svojich malých stratách a zároveň zajali niekoľko členov partizánskej jednotky, ktorých okamžite odzbrojujú, prešacujú, vypočúvajú. Prichádza tyl kolóny, ktorý sa skladá zo štábneho auta a s vysokým dôstojníkom, ktorý prichádza na miesto, kde mu bude podané hlásenie od podriadených, ktorý mu vysvetlá situáciu, budú hlásiť straty, prípadné zisky, za nimi prichádza